mnou niekde. Počkaj. My sme boli tu, keď ty si bol tu. Ja som videl, veď si videl, kričal na mňa. Už si to púšťaš? Lebo my sme ešte rovno dole. Počkaj, najprv jeden, potom druhý, nemenčuj sa. Chlapci, je iba 6:30. Takže ešte 2 krásne hodinky. To sme po hodinu? No. Ja už mám to spájač. Ale čo si? Čo si, ja si to... Na ten skokám by som sa nejako... Ale sú tam skaly, Miňo, sú tam skaly. Radšej na tento druhý poď. Na ktorý ukážeš mi teraz? Ja som... Ja rozmýšľal, ale potom som si všimol, že... Nie, tam to není urobené. Tam to není urobené. No vieš, tam chodíme na skok a tak, kade tade. No. Alebo cez horu, ale nie cez... Hej, cez tmu a tak, tam je to tiež pecka. Není sneh. No veď, keby bolo troška viac. Teraz urobili základnú trať. Hej. No čo už, ale aspoň dačo z navyšante. A ty na začiatok naučenie, čo chceš. Stačí mi do bohatý. No. Mne ten kopec je strašne stromý. Ja sa vždy bojím. No ten prvý kopec. Ale ono je dobré, že máš aj troška kopček. Lebo musíš si zvyknúť, áno. Tak nebudeš väčšine lyžovať na rovine. Hej, na rovine nebudeš celý život. Nepáraj, my chodíme furt, vieš, aká to je krása. Tak tejto skokanie, to čo je? Hej, tam. Ale nie na ten veľký. Iba na ten bubon stačí, keď pôjdeš. Na fúkaný, čo je. Tam hore je jeden, za delom, hej. Čo je? Nič, tak dopadol. Hej, teraz z teba tak idú zažadiť. Akurát natáčam, keď nás zabrzdí. Je aj ty točíš stále? Jednu jazdu hore som chcel, vieš? A točíš nie točíš? Točím. Aj so zvukom? No. Troška si ju... Podolá. Aha, prvá tam potknú sa. Musím aj ja výkušku začať učiť. Vidíš, lebo on sa iba opre iba o hrany a vlastne iba stredom ideš iba keď sa prevrátiaš. Hrana, stred, vieš. Vtedy dokážeš... Pozri, ako mám nohy pri sebe, ja mám furt od seba. No lebo sa bojíš, to je o zvyku. To príde časom. Na rovinách si to vyskúšaj. Na rovinách si vyskúšaj, že nejdeš pluhom, ale sa daj rovno a skúsa tak ako robíš, keď sa prevraciaš. Na vnútornú, nie? Či na vnútornú? Na vnútornú sa vždy postavíš. Na vnútornú. Zapreš, obidve vlastne zapreš, to je jedno, nie že jednu. Obidve musíš oblúčik vyrezať do snehu. Alebo najprv si to zvykne tak, že len ako keď brzdíš, že učiť sa brzdiť na obidve strany, chápeš? Videl som ťa učiť sa brzdiť. Tak to si vyskúšaj a dobre. A potom už, keď už budeš vedieť, že brzdí, tak z toho skús také plynulejšie oblúčiky na tých rovinkách vykrajovať. No nespomaluješ, keď vykrajuješ, vieš? Keď zarežeš iba, vidíš, no. To nespomaluješ, to len pekne si jazdíš. Najdu za to tlačíš pety? No, tak musíš mať, ako som ti ukazoval, nohy. No, nevadí. To je proti úderom, nie? Na Donovaloch som ich pustil. Filip, ty sa neboj zaprieť do pety. Ty vlastne na pete točíš. No, musíš do pety tlačiť. A prevrátiť sa aj ričou. To je ono.
No do pety. To ťa neprekočí, to sa neboj. A To je potočené kolená, vieš, a to je ono, vidíš to. Do pety a zapreš sa do pety. A vtedy aj oblúčiky vykrajuješ, keď sa zapreš do toho svahu, proste ty to musíš, keď ideš, tak pozri sa, ja idem a zaprem sa. Zaprem sa, vieš. Na tej skokásky sa nedá ísť. Báda! Len tam boli ľudia. A som natáčal vás. Ten Dado Filipovi odkopol palicu. No, to je ono. Neboj sa rovno dať nový. Ono tie lyže ti neujdu. Čo hovoríš? Lepšie, nie?